Žijeme vo svete, ktorý neustále zrýchluje. Všetko je potrebné urobiť hneď a včera už bolo neskoro. Na to, že žijeme vo svete, ktorý neustále zrýchluje, sme si možno viac menej zvykli. Ale veľmi ťažko si zvykáme na to, že sa neustále valia na nás nové a nové úlohy, či už z osobného alebo pracovného života. A deň má pritom iba 24 hodín. Je vôbec možné s takýmto náporom, s týmto návalom si nejakým spôsobom poradiť? Je možné zvyšovať svoju efektivitu a produktivitu? Samozrejme, dá sa to s využitím zo pár jednoduchých tipov. Vitajte, moje meno je Martin Prodaj a v dnešnom videopríspevku by som sa s vami chcel zamyslieť nad zo pár tipmi alebo trikmi, ktoré by vám mohli pomôcť zvýšiť alebo zlepšiť vašu efektivitu a produktivitu. Kľúčovým pravidlom pri dobrom time managemente je hneď na začiatku povedať si a uvedomiť si, že nikdy nestihnete všetko. Jednoducho, toto je základný axiom, s ktorým sa musíme vysporiadať, či chceme alebo nie. Mnoho ľudí si myslí, že s využívaním rozličných pokročilých metód a techník time managementu sa im podarí stihnúť úplne všetko, čo chcú, či už v osobnom alebo v pracovnom živote. Bohužiaľ, žijeme v relatívnom svete a pokiaľ by sme naozaj chceli stihnúť úplne všetko, tak by sme sa pravdepodobne z toho zbláznili. Inými slovami, nie je možné v ľudských silách prečítať všetky knihy, navštíviť všetky divadelné predstavenia, stretávať sa so všetkými našimi známymi a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho si musíme vybrať. A o tom je vlastne pravidlo číslo 2. Venovať sa len dôležitým záležitostiam. Aktivitám, činnostiam, čítaniu kníh, pozeraniu filmov, ktoré sú pre nás skutočne kľúčové a dôležité. Častokrát naše osobné, ale aj pracovné životy sú zavalené rozličnými podružnosťami, aktivitami a činnosťami, ktoré nám neprinášajú žiadnu hodnotu, nejakým spôsobom nás neposúvajú dopredu. Takou klasickou zábavkou alebo klasickou aktivitou, o ktorej by sme skutočne úprimne mohli povedať, že len vo veľmi vzácnych prípadoch má nejaký význam, je pozeranie televízie. Prídete unavený z práce, sadnete si alebo lahnete si na gauč, zapnete gombík a čas beží. Minúty utekajú, hodina, dve, tri, štyri a celé popoludnie je preč. Samozrejme, niekto by mohol namietať, že po namáhavom aktívnom dni je potrebné nejakým spôsobom vypnúť, že je potrebné vypnúť si mozog. Otázka ale znie, nenašli by sa skutočne nejaké iné, lepšie, zmysluplnejšie aktivity, ktoré by nás aj zrelaxovali a ktoré by boli podstatne zmysluplnejšie ako bezduché pozeranie na televíziu? Verím, že každý z nás vo svojom živote alebo vo svojich skúsenostiach má také aktivity, má také činnosti, ktorých pridaná hodnota je podstatne vyššia ako zapnúť gombík na televízore a nechať utekať čas. Ak hovoríme o dôležitých veciach, niekedy si človek položí otázku, že čo je teda naozaj dôležité a keď už si túto otázku zodpovedal, vie, čo je dôležité a rozhoduje sa medzi tým, čo bude robiť ako prvé alebo čo bude ako druhé, dostáva sa do takej nepríjemnej, možno by sme mohli povedať trošku patovej situácie, kedy sa nevie rozhodnúť, čo je potrebné urobiť. V tomto prípade alebo na toto miesto prichádza prioritizácia. Ak už máme vybrané veci, o ktorých vieme, že sú zmysluplné, že sú dôležité, že sme sa prestali venovať rozličným podružnostiam, tak je dôležité urobiť si nejaké poradie, prioritizovať. Tu práve môže nastať problém v tom, pretože v ideálnom svete by sme si priority určovali len na základe nejakého vlastného pocitu alebo na základe aktivít činností, ktoré sami považujeme za dôležité. Ale bohužiaľ to tak nie je. V bežnom živote žijeme v nejakom kontexte, vzťahovom kontexte a naše priority alebo naše smerovanie je častokrát ovplyvňované aj zámermi, motívmi a smerovaniami iných ľudí. Povedzme, že pre dnešok v mojom pracovnom dni je priorita odísť o 16:00 z práce. Ale o 15:45 sa mnou prichádza môj šéf a hovorí mi, že je potrebné v práci zostať o niečo dlhšie.
jeho prioritou, šéfovou prioritou, je, aby napríklad nejaká činnosť, nejaká úloha bola dokončená napríklad do 18.00 a moja priorita v tomto prípade určitým spôsobom bude potlačená. Na mne teraz je, či prioritu niekoho iného alebo zámer, motív niekoho iného akceptujem a poviem si áno, v práci zostanem, je to pre mňa dôležité, musím mať dobré vzťahy napríklad so šéfom, alebo si poviem, že žiadny šéf ma v práci neudrží ani o sekundu dlhšie, pretože sa ponáhľam za svojou rodinou a rodina je pre mňa priorita číslo 1, ktorá akoby tú šéfovskú prioritu prekoná. Tu je veľmi ťažké odpovedať úplne jednoznačne, že akými prioritami alebo akými zámermi, motívmi sa treba riadiť. Ja tomu hovorím určujúci životný princíp. Každý z nás má v živote nejaký iný určujúci životný princíp a je na vás, podľa akého určujúceho životného princípu si budete určovať aj vy priority. Ak je môjim určujúcim životným princípom práca alebo zamestnanie a dôležitosť neprísť o toto zamestnanie v prípade, že budem oponovať svojemu šéfovi, tak tento určujúci životný princíp mi prioritizuje a prikazuje zostať v práci. Pokiaľ je môjim určujúcim životným princípom napríklad vzťah s rodinou, tak jednoducho ten príkaz šéfa nejakým spôsobom možno odignorujem alebo neuposluchnem, alebo budem hľadať nejaký kompromis a odídem domov. Ďalším krokom alebo ďalším trikom alebo tipom na zvyšovanie efektivity a produktivity je zjednodušovanie. Naše životy, či už osobné alebo pracovné, sú veľmi komplexné. Častokrát sa tá komplexita prejavuje tým, že riešime akoby veľmi, veľmi veľa vecí naraz. Sme zaangažovaní na mnohých miestach, sme vo vzťahu s obrovským počtom ľudí. A to všetko nás oberá jednak o energiu, ale aj o čas. Predstavte si, že váš život by bol podstatne jednoduchší a menej komplikovaný, než je teraz. Povedzme, že máte napríklad vo svojom živote 20 alebo 30 známych a s každým z nich sa chcete za nejakú dobu vidieť. To je relatívne vysoká skupina alebo vysoký počet ľudí, s ktorými samozrejme musíte tráviť nejaký čas, musíte im venovať pozornosť, musíte sa na to stretnutie dostaviť a tak ďalej a tak ďalej. Je toho naozaj veľa. A teraz si predstavte, že máte len skupinku veľmi blízkych priateľov, napríklad 5 alebo 10. Koľko času, koľko energie budete venovať tejto úzkej skupine? Možno čas, ktorý presuniete z tej veľkej skupiny známych a kamarátov a investujete ho intenzívnejšie, sa vám akoby viacej vráti, alebo bude to o niečo kvalitnejšie, než by to bolo v tom prvom prípade, kedy ste sa chceli stretnúť s veľkým množstvom ľudí, ale napríklad v tých vzťahoch by ste nemohli ísť napríklad do hĺbky, nemohli by ste byť viac dôvernejší alebo otvoriť sa a tak ďalej a tak ďalej. Ďalšia veľmi zaujímavá aktivita alebo činnosť, ktorá ľuďom pomáha pri zvyšovaní ich efektivity alebo produktivity, možno sa vám to bude zdať zvláštne, možno nie, je poriadok. Urobte si poriadok vo veciach, v dokumentoch, či už sa tie dokumenty nachádzajú niekde v počítači alebo v niekde v šanónoch. Keď som sa pýtal účastníkov kurzov time managementu, koľko asi tak strávia v priemere týždenne pri hľadaní rozličných dokumentov, papierov, správ, obežníkov a tak ďalej, tak sme sa dostali na celkom pekné číslo 10 hodín. To znamená, že skoro 2 hodiny denne pri tých väčších bordelároch stráti človek len tým, že hľadá zmluvy, kde má založené takú faktúru, kde má založený dodací list a podobne. Takže, ak si nájdete chvíľu času, opäť je to o tom, že aby ste mohli v budúcnosti mať čas, tak si potrebujete urobiť čas na to, aby ste napríklad teraz investovali do nejakého systému a urobili si v počítači nejaký systém súborov, priečinkov, v ktorých sa budete vyznať, rovnako aj poriadok v šanónoch, ktoré máte pozakladané na policiach a tak ďalej. V tomto okamžiku, alebo v tomto prípade by som veľmi doporučil tendenciu dokumenty digitalizovať. Predsa len, keď nachádzate dokument v rámci nejakého počítača, kde zadáte dokument alebo názov dokumentu alebo kľúčové slovo, ktoré sa v tom dokumente objavuje alebo nachádza, tak ten proces vyhľadávania je o mnoho rýchlejší, ako keď musíte fyzicky prechádzať spústou šanónov a dokumentov, ktoré musíte listovať,
musíte v nich čítať a tak ďalej. Takže tam takisto sa stráca akoby veľká dávka času alebo veľký pomer času, ktorý naozaj by ste potom mohli investovať na nejakom inom mieste. Takže poriadok v dokumentoch a na stole. Ono sa hovorí aj ukáž mi, aký je tvoj pracovný stôl a ja ti poviem, kto si. No a posledným doporučením, ktoré je možné využiť na to, aby ste boli efektívnejší a produktívnejší, je naučiť sa využívať tzv. Hluché miesta v tom vašom pracovnom alebo osobnom živote. Tie hluché miesta to sú také miesta, kde v podstate nemôžete tak povediac robiť nič iné, než to, čo v danom okamžiku robíte. V tomto prípade sa napríklad najčastejšie jedná o rozličné rady, čakania, fronty na pošte, u lekára, niekde v obchode, na platenie. To sú práve tie miesta, kde musíte akoby čakať a pokiaľ ten čas nejakým spôsobom produktívne nevyužijete, tak skutočne sa jedná o čas, ktorý je na dobro stratený a nejakým spôsobom ste ho efektívne alebo nevyužili takým spôsobom, aby to bolo pre vás prínosné. Veľmi doporučujem, aby ste so sebou nosili, a dneska to už pri súčasnej technike naozaj nie je problém, povedzme nejaký MP3 prehrávač, alebo vždycky mať so sebou nejakú knižku, alebo mať